Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia, jak jistě víte, je pan Petr Marček. A téma je přece jasné, slovenské volby. Pane Marčeku, vítejte a přeji vám krásný dobrý večer. Dobrý večer vám, pan moderátor, a takisto prajem aj posluchačom studia Beta, všetkým, ktorí nás počúvajú. A ďakujem pekne za pozvanie. Tak, téma je jasné, samozřejmě téma. Takže, vy jste odhadoval, že vyhraje Smer, Roberta Fica vyhrál. Ale co jsem byl zaražen, ta progresivné Slovensko bylo druhé. Jo, a je to teďka nebezpečné. Jak teď vypadá situace na Slovensku? Paní Čaputová, prezidentka, pověřila pana Fica sestavením vlády, ale dala mu jenom na to 14 dnů. A já se teda ptám v první řadě, pane Marčeku, máte ve slovenské ústavě nějaké možnost ohraničení sestavení vlády, jak to řekla Čaputová? Myslím, že je tam ten tie 3 týždne sú. Matovič mal aspoň predtým voľby 3 týždne na zastavenie vlády a Robert Fico dostal 2 týždne. Možno bolo trocha chybou predtým, než išiel k pani prezidentke, tak na tlačovej besede povedal, že on je schopný do 2 týždňov zostaviť vládu. Takže ona sa pravdepodobne tohoto chopila a hneď mu dala 2 týždne. Pánovi premiérovi, už teraz pánovi premiérovi Ficovi, lebo voľby vyhral, zaslúženie by mal byť premiérom. No a k samotným voľbám ja opäť, pamätáte, koľkokrát sme aj predtým v reláciách hovorili o tých voľbách, že stále máme pocit, že sa tam čosi deje. Áno, áno, dostaneme sa k tomu. Sú tam nejaké machinácie. A tento raz sme sedeli v takom úzkom kolektíve, veľmi dobrom, kde boli dvaja pani veľvyslanci, ale pre istotu nebudem hovoriť, ktorých krajín, ale asi je to každému jasné, ktoré sú tie dve krajiny, ktoré sú zapojené do špeciálnej akcie, takže som to v podstate povedal. A bolo tam zo pár skvelých politikov, nás spoločne sme prežívali ten volebný večer, ale to, čo som hovoril, že sa stalo v prezidentských voľbách, to, čo som povedal, že sa stalo vo voľbách do Európskeho parlamentu, to, čo sa stalo v predtým voľbách do parlamentu a nakoniec aj posledné voľby pred týmito voľbami, čo boli voľby do vyšších územných celkov, do žup, ano. Tak tam vtedy oni vždy potrebujú, tí, ktorí robia tie machinácie s preferenciami, s číslami a voličskými hlasmi, potrebujú nejaký čas, zhruba okolo hodiny na to, aby to podľa mňa, ako sa vždy o tom rozprávame, a ja tie pochybnosti mám stále, potrebujú asi čas na to, aby bol počítač vypnutý, aby bol akože preťažený a je tam nejaká závada a tak musí sa odstraniť a podobne. Tak v týchto voľbách sa to takisto stalo. Presne o 12.03 ja som mal po ruke mobil a fotil som si presne 12.25 alebo 28 bola odstránená prvá porucha, keď zrazu prestali Slovenský štatistický úrad ukazovať, koľko bolo okrskov volebných spočítaných, ako rastú tie, komu tie percenta voličské, tie hlasy. A druhýkrát bolo okolo pol tretej, proste trikrát to bolo prerušené a bolo to čosi vyše hodiny, čo vlastne ten server bol zastavený alebo preťažený, nech si to nazývajú akokoľvek, ale mne sa to nezdá. V tých exit polo a tak ďalej to vychádzalo, že Smer suverejne vyhrá. Ja osobne, teda ja môžem mať svoj názor aj svoju mienku, ja mám mienku, že Smer to mal vyhrať minimálne s 28%, keď nie viac. A takisto progresívne Slovensko malo mať ďaleko menej. No. Takže zase ja osobne nebudem s týmito voľbami spokojný. A to ešte nehovoríme o tých machináciách, ktoré mal Matovič, že postupoval v tých rómskych osadách po 500 eur každému, kto príde voliť. Tam boli zábery z toho, ako Matovičovi ľudia, teda ten europoslanec rómsky,
s Olanom, rozdával cukriky, teda také čokoládové tyčinky, čučovino, to najhroznejšie pre tých Romov a podobne. Čiže už len toto, aj keď to nie je finančná odmena, aj toto už znamená o tom, že hovorí o tom, že je to určitý spôsob korupcie. Nech mi hovorí kdokoľvek, čokoľvek, je to tak, keď dám niekomu liter vína za to, že aby išiel voliť a je jasné, koho prezentujú, tak tu nie je o čom pochybovať. A ďalšie také veci, ktoré som postrehol, čo mi moji známi hovorili, že v jednom ústave pre slabomyselných v podstate mali svoju rodinu, tí moji známi, a boli za ňou, a tá teta im hovorí, že predstavte si, že tá naša teta, ona má svetlé momenty aj slabšie momenty, a hovorí, že boli tam ľudia s urničkami, kde podpisovali toto papier, a že kázali im boli číslo 5, a číslo 5 bolo Olano napríklad, Matovičové, viete. To proste tých pochybností bolo ďaleko viac, ale hlavne mne to vypínanie toho serveru sa absolútne nepáči. Takže no napriek tomu, tým, že tam mal asi Robert Fico veľkú a Smer veľkú rezervu, to znamená, že muselo ho veľa ľudí voliť, a ešte k tomu sa robilo akési paralelné sčítanie, že vraj mali nejaký softver, kde ľudia, ktorí boli v volebných miestnostiach, v komisiách, odfotografovali tie zápisnice a posielali ich na centrálu. To znamená, že určitá dvojitá kontrola tam bola, aj keď nemyslím si, že mohla byť nejaká presná. A dokonca niekedy mám pocit, že to hovorili aj preto, aby ich trocha zastrašili. Ale nechcem toto posudzovať, lebo nebol som v ústrednej volebnej komisii ani v žiadnej volebnej komisii. Len som veľmi pozorne sledoval priebeh volieb od začiatku až do neskorého rána. Myslím, že o 7 skončili tie, teda boli spočítané tie hlasy, aj keď nie všetky, lebo výsledky v jednom okrsku neboli zarátané, pretože tam nejaká členka okrskovej komisie hodila do tej krabice, do tej urny, hodila nejaké hlasy, ktoré boli naviac, alebo sa pomýlila, a že už to nevedeli odlíšiť, tak tam bolo nejakých 0, ja neviem koľko, o 5 alebo 0,3% neštítaných hlasov. Takže to tiež by sa nemalo stať, a bolo to také minimálne, nazvime to, čudné. No ja som taky se dočetl o jedné takové čudnosti. Přečetl jsem si, že se objevilo hlasovací lístky, takové korespondenční hlasování z ciziny, tedy Slováci, kteří žijí v cizině, a bylo tam jméno toho člověka hlasovacího z Německa, ale ten hlasovací lístek byl hozen na poštu podle razítka v Považské Bystrici, a další tam byl takový případ, že to byli lidi ze Švýcarska, Slováci žijící ve Švýcarsku, ale hodili hlasovací lístek vnitře. Tak teďka mi samozřejmě je úplně jasné, koho volili, že jo? PSku. Ano. A takže mi aspoň se tam divili, jak je to tady možné, to ty lidi přijeli, aby to hodili do schránky tady. To mohli jít přece k té volební komisi, ne? Absolutně to nemá logiku, to máte absolutnou pravdu. Je zaujímavé, že z tých voličov zo zahraničia, ktorým bolo poslané 80 000 hlasovacích preukazov alebo možnosti hlasovať, 60 000 hlasovalo za Progresívne Slovensko. Áno, áno. To je prvá vec, ktorú ja by som urobil, keby som bol premiér, že by som zrušil hlasovanie zo zahraničia. To je predsa tak, ako v Amerike sa to stalo podvodom pri voľbách Bidena s Trumpom, kde za poslednú noc sa naštítali hlasy, a aj v okresoch, ktorých vyhrával o 2-3%
Trump, zrazu o 2% vyhrál Biden, čo je dohromady nějakých 5%. To je tiež velmi nelogické. A keď Trump protestoval, tak tiež mu to neuznali. To je to isté, ako bolo v prípade napríklad u nás v prezidentských voľbách, kde Štefan Harabín mal jasné svedectvá o tom, že v jeho kraji v tom meste mal len rodinných príslušníkov, ja neviem, poviem príklad 50, a hlasí proste k neho bolo len nejakých 20 alebo 30, chápete? Čiže áno. Mal istotu, že tí ľudia všetci ho volili. Takže tomuto neviem, ako zabránime, ale snáď by to malo byť úplne transparentné vtedy, keby boli tie volebné lístky sčítavané ručne, nedávané do žiadnych počítačov, urobené zápisnice, a potom tie zápisnice by sa mohli posielať, ale tie volebné lístky by mali byť zapečatené a dané k dispozícii na prerátanie. Keď áno, je niekto, áno, na kontrolu. Rozrenie, tak si to môžu znova prerátať a urobiť. Toto sa u nás nedeje. U nás sa to všetko sa snažujú zdigitalizovať, všetko sa snažia cez počítače robiť, no im sa to ľahko robí, keď majú ESET. Áno, presne, áno. To sa to ovplyvňuje celú Európu a možno aj celý svet. To je tak silná spoločnosť. Tak. Internetová, ktorá zabezpečuje vlastne bezpečnosť internetu. Tak, pane Marčeku, jdeme teďka na to, co bude dál. Já jsem se dočetl, že by měli jednat Robert Fico s Pellegrinim a ještě by měli tam mít do koalice SNS. Ale na druhou stranu ten předseda, jak on se jmenuje, toho progresivního Slovenska, Šimečka. Já furt říkám Smetka. Šimečka. Tak ten prohlásil hned po volbách, že progresivné Slovensko udělá všechno proto, aby Fico nebyl premiérem. To znamená, že teďka mají všechny, karty jsou rozdané tak, že trumfová esa drží v ruce Pellegrini. Pellegrini vyšel, i jeho strana v podstatě vyšla ze Smeru, ale teďka mi řekněte, nebude Pellegrini toho Roberta Fica vydírat? Nemůže se stát, že se to stane jako tady někde v České republice při komunálních volbách v několika případech, že všechny ostatní strany se spojily proti vítězi voleb a ten, i když vyhrál volby, tak se nestali ti lidé primátory. Nemůže se stát něco podobného i na Slovensku teď s premiérstvím? No, na Slovensku tie komunálne voľby boli hotová katastrofa, kde vyhrali len progresívci, ale tomuto asi až takto nemôže prísť, lebo celý národ je plný očakávania a veľmi nervózny. Ja ešte k týmto voľbám by som dodal, že to, čo sme sa naposledy bavili, ak si pamätáte, že môjim želaním je, aby sa tam nedostala republika, áno, aby ľudia konečne odhalili tých nacistov, tak to mám pán Božko vyslyšal, alebo ja hovorím stále, že slovenský národ nie je hlupý, tak ako ani český. Je to múdry národ, máme múdre národy, len konečne sa prestali báť, zobudili sa, uvedomili si, akú chybu má. A podľa mňa, tak ako je to pri tom očkovaní, že 60% sa nedalo zaočkovať, hoci oni tvrdia, že bolo, ale z tých 60 minimálne 20% si zohnalo potvrdenia o tom a neboli zaočkovaní. Čiže máme na Slovensku najmenej zaočkovaných ľudí, čo je veľké víťazstvo, pretože nie je toľko úmrtí, aj keď 24 tisíc je dosť vysoké číslo za 2 roky naviac oproti ostatným rokom. Ale takisto je to aj pri týchto voľbách. Ten národ si uvedomil fakt, že už sa nedá zahrávať s tým, že mne je to jedno, ja zavolím Olano, alebo tak, jak to bolo v minulých voľbách, lebo smer je taký, aký je, a že tam bola veľká kampaň, mafia, zlodeji a podobne, takže toto už im nikto do hlavy, ani Matovič, ani Progresívne Slovensko, ani nikto nemohol nahovoriť a naozaj skutočne volili veľmi dobre. Takisto sa nedostala moja druhá strana, ktorú som vstúpil do parlamentu, a to bola strana Smer rodina. Tam sa už teraz odhalilo, koľko
ešte táto vláda, to znamená táto koalícia a jej polícia už samotného Kolára začína trestne stíhať a mnohých členov z tejto strany, ako bol Pčolinský, alebo aj na Krajniaka sa niečo chystá, takže aspoň tu vidíte, že tá nejaká božia spravodlivosť, alebo osud, alebo karma existuje, že proste nedostala sa tam ani Smerodina, ani Republika a podľa mňa by sa tam, alebo s oveľa nižším počtom preferencií a kresiel by tam sa dostalo progresívne Slovensko, len stále nám nie je jasné, akým spôsobom to uhrali. Zatiaľ, čo je, aká je situácia, pán Fico, predseda Smeru, bol poverený, aby vytvoril koalíciu alebo vládu. Ja si myslím, že to hravo urobí, lebo aj keby bol Peter Pellegrini akákoľvek drahá nevesta, tak stále musí rátať s tým, že tí, ktorí odišli a vrátanie neho zo Smeru, nie všetci sú takí, že by sa spojili s tými najväčšími americkými politickými silami, ktoré ozaj len likvidujú Slovenskú republiku, presadzujú LGBTI a ďalšie iné nenormálne veci, ekonomické veci, tak že vraj mám to z dobrých zdrojov informácií, že na predsedníctve, kde bolo 18 prítomných novozvolených poslancov Hlasu, 14 zahlasovalo za spojenie so Smerom a iba 4 sa zdržali, alebo teda nehlasovali za koalíciu so Smerom, čiže Pellegrini to nemal vyhrané, ani keby rovno povedal, že on so Smerom nepôjde, alebo že by ho určitými donúcovacími prostriedkami alebo financiami, toto nechcem rozoberať, ale musíme zvážiť všetky možnosti, že buď ho mu uťahujú niečím kyslík, že niečo vedia na neho, či to bude z sféry financie, alebo skôr z jeho súkromného života, si myslím, lebo všetci vieme, ako je orientovaný pán Pellegrini. A druhá šanca bude, že by mohol dostať aj iný stimul spoza oceána a jedno s druhým ho donutilo uvažovať o tom spojení s progresívnym Slovenskom, ale zase to zdôrazňujem, aby nikto nepodával na mňa len tak žaloby, že hovorím svoj názor, ale to o tých poslancoch myslím, že je z dobrého zdroju a verím tomu, že prevažná časť jeho klubu by tam určite s progresívcami nešla. Takže to nebude mať ľahké. A okrem toho si myslím, že stále má pán Robert Fico ešte ďalšiu možnosť, a to zobrať do koalície aj kresťansko-demokratické hnutie, ktoré je síce akože pravicové, ale tie ich hodnoty ako proti LGBTI a ďalšie tie sú v mnohých bodoch programu majú veľmi blízke tie programové hodnoty spoločné so Smerom. Takže tam by až taký problém nebol, keby sa dohodli KDH a Smer ako ďalší člen koalície. Čiže v súčte iba tých troch politických strán, čiže Smer, Hlas a SNS, majú dohromady 79 mandátov, čo stačí na klubnú väčšinu, lebo 76 je potrebná, ale keby boli aj z KDH, tak by mali už celkom slušnú väčšinu a tá by bola v 92 mandátoch a to už je aj ústavná väčšina. Mali by také, jak mal vlastne Matovič v predchádzajúcom volebnom období a to už je, ich opravňuje aj príjmať ústavné zákony, čo by asi táto krajina slovenská naša veľmi potrebovala, pretože tu treba urobiť jasný poriadok so všetkými tými ľuďmi, ktorí išli nezákonne zatvárať ľudí, obviňovať na princípe kajúcníkov, ktorými urobili rôzne dohody a
a tiež mali asi, tí kajúcnici, mnohí mali čosi za ušami, tak probili nižšie tresty a podobne. Ja proste týmto kajúcnikom, ktorí boli používaní týchto 3,5 roka v súdnych procesoch, absolútne neverím a všetky tieto kauzy musia byť opäť možno novými týmami vyšetrené a novými prokurátormi vyhodnotené, lebo a samozrejme, že toto už nevradí, toto temné obdobie životy takým, jak bol generál Lučanský alebo ďalším, ktorí skolabovali alebo skonali v výkone trestu alebo vo vyšetrovacej väzbe. Ale je tu priestor, však sám Robert Fico hneď po voľbách povedal na prvej tlačovej konferencii, že treba začať robiť poriadky s tými, ktorí porušovali zákon. Hmm. Ako je špeciálny prokurátor Daniel Lipšic alebo policajný prezident Hamran. Obidvaja boli zvolení neústavne. Lipšic bol odsúdený, on vo výkone trestu, aj keď mal len podmienku, nastúpil do funkcie špeciálneho prokurátora, ktorý je vlastne druhý najvyšší človek na prokuratúre. Hmm. Prvý je generálny prokurátor a druhý špeciálny prokurátor. Tak povedzte mi, ako mohol nastúpiť do výkonu takejto zodpovednej funkcie. A to nehovorím o policajnom prezidentovi, ktorý nebol nikým schválený a mal byť schválený a pán policajný prezident zmenili zákon a si to jednoducho si vybral, teda minister si vybral tohto policajného prezidenta. Čiže a títo ľudia potom robili všetky tie špinavosti, všetky tie bezprávnosti, porušenia zákonov aj ústavných a veľmi budem očakávať a nie len ja, ale myslím celý slovenský národ alebo najmä tomu tá prevažná väčšina, ktorí neboli do týchto svinstiev namočení, že nastane spravodlivosť a spravodlivé vyšetrenie. Nikto nechce, aby týchto mnohých z nich podľa mňa zločincov hneď ľudia vešali na kandelábre, ale chceme, aby boli vyšetrení tak ako polície, to orgánmi činnými v trestnom konaní, tak na prokuratúre vyhodnotené tie ich spáchané trestné činy a súdom, aby boli všetci, ktorým sa dokáže ich vina, aby boli spravodlivo odsúdení. A toto je to, čo sa očakáva. No a teraz sa vrátim k tej vašej otázke. Ja osobne som presvedčený a dneska stačeky čvirikali, že je už dohoda aj z KDH. Ja viem, že sa tam jednalo o tom, takže keby bolo aj KDH, tak to bude fakt v kľude. A som presvedčený, že pán Fico by dokázal vládnuť aj takúto koalíciu zloženú zo štyroch strán, lebo ako ste si mohli všimnúť, Robert Fico je doslovne svetový štátnik. On už má také parametre, on ako krásne vysvetlil vašemu českému prezidentovi, že v prípade, že vyhrá Smer, že sa nestane, že slovenský a český národ sa rozídu alebo pohnívajú alebo zhoršia sa vzťahy medzi našimi národmi. To nehrozí, to bolo jasné. A ešte viac sa mi páčil Robert Fico, keď šéf sociálnych demokratov v Europarlamente pokarhal Fica a povedal, že Fico s jeho vyjadreniami o neposielaní zbraní na Ukrajinu, že a pritom Fico povedal iba to, že my tam nechceme posielať zbranie, že my tam pošleme humanitnú pomoc a tým pomôžeme Ukrajincom, ale nie zbraniami, aby bojovali Slovania proti sebe, tak zareagoval, že sám navrhne, aby bola sociálna demokracia, Smer sociálna demokracia vylúčená z Európskej frakcie socialistov. Hmm. No tak mu odkázali jednoznačne, že prosím pekne, to sú naše záležitosti, je to náš štát, naša zem a my si budeme v našej zemi rozhodovať podľa toho, aby to bolo v prospech slovenského národa. A on to veľmi krásne povedal
to video vám môžem niekedy poslať a môžete si ho tam predať v rádii, ale tu je vidieť, že je to prvý politik, ktorý nemá žiadne obavy. Hneď po výsledku mu volal aj Viktor Orbán a veľmi sa tešil a povedal, že sa teší na tú spoluprácu, lebo jasne to ukazuje, že môže sa politika v Európskej únie do značnej miery otočiť proti týmto diktátorom doslovne z Bruselu. Ten, ako si všímate určite všetci, ten stav tých zamestnancov bruselských šimlov sa neúmerným počtom zvyšuje, na to idú ťažké 100 tisíce milióny eur a nikto s tým nič nerobí. My sa len na to pozeráme a potom nám potom prijmajú tí poslanci Európarlamentu také zákony, ktoré poškodzujú vlastne každú jednu členskú krajinu a najmä tie naše, čo sme z bývalého Ostbloku, tak nás berú ako otrokov, handry, nejakú veľkú výrobnú halu a priestor na zisky pre svoje spoločnosti. Toto proste nemôže byť. Ja som dokonca, však to asi už viete, ja som za okamžité vystúpenie z Európskej únie, najprv z NATO, potom z Európskej únie a okamžite jednať s ostatnými krajinami, či západnými, alebo Ruskou federáciou o nových vzťahoch medzi týmito krajinami a vstup do BRICSu, preto lebo na budúci rok BRICS sa rozrastie o ďalších 26 krajín, alebo 30 sme sa dohodli, myslím, v minulej relácii. Takže keď to bude 80% obyvateľov Zemegule, tak zákonite musí skrachovať Svetová banka, dolár a začne sa v novom režime buď zlatých rublov, teda rublov krytých zlatom, alebo juanov, alebo rupí, to jedno, alebo sa vytvorí jednotná mena, ktorá sa bude nazývať BRICS, už aj o tom sa hovorí, aj som videl návrh bankovky. Takže tam vidím zlepšenie východnej Európy, a nielen východnej Európy, zlepšenie ekonomických výsledkov v každej jednej krajine, ako na Slovensku, tak aj u vás v Čechách a tak len. Teraz sa vráťme k tomu, že by bolo veľmi dobré po našich voľbách, keď to dobre dopadne, to zloženie vlády, ale ja nevidím problém, že by nejakým iným spôsobom mohli rozbiť alebo zmeniť vládu, ktorá legálne vyšla z týchto volieb. Skôr si myslím, že by si zaslúžili viac kresiel, ako majú táto koalícia. Ale keby ešte dobre dopadli 14. 15. voľby v Poľsku, čoho sa tiež veľmi obávajú, tak už sú tri pevné krajiny z bývalej V4 a potom už ostáva len všetky oči z V4 sa uprú na Českú republiku, ktoré majú síce voľby o 2 roky, ale kde je napísané, že český národ, ktorý je tiež statočný a má svoju históriu, že sa nevzoprie týmto neoliberálom fašistom a sluhom Spojených štátov amerických a nedokážete donútiť tých vašich, ich ľudia nazvem vlastizradcov, k rezignácii a k predčasným voľbám. A bolo by to ideálne, lebo v budúcom roku sú veľmi významné voľby v Spojených štátoch amerických, kde pevne verím, že vyhrajú republikáni a v Ruskej federácii, kde pevne verím, že vyhrá Putin. A keby ešte v Česku vyhrala strana, ktorú si vyberiete a ktorá sa opäť vráti s tými cieľmi, ktorá mala V4, tak aj tá Európska únia sa bude musieť inak pozerať na tieto 4 krajiny a nie na 4 krajiny. Ja som presvedčený o tom, nedávno sa môj dobrý spolupracovník, kolega, politik vrátil z Nemecka a hovoril, že bol v časti západnej časti Berlína, je východnej, ale že tak, ako tí západní Nemci kašľú na tých východných Nemcov, že už len keď vojdete do metra v západnej časti Berlína a do metra vo východnej časti, tak to je
obrovský rozdiel a tak to vyzerá aj v celej krajine, východné Nemecko a západné Nemecko. A že sú veľmi nespokojní východní Nemci a že lutujú to, že sa zjednotilo Nemecko, mnohí teda, samozrejme, že aj tam sú rôzne názory, ale takisto sa im nepáči tá muslimizácia krajiny, ako aj príval tých imigrantov, však teraz zo všetkých strán sa to hrdne do Nemecka, či to je z Talianska, Grécka, alebo z východnej Európy, všetci chcú byť v Nemecku, lebo majú najlepšie sociálne podmienky u nich, ale to nemeckú ekonomiku už teraz je zle na tom, lebo nemôže brať od Ruska tie vzácne zdroje, nemôžu brať plyn, nemôžu brať ropu, pohonné hmoty, tak Nemecko tiež nebude dlho najsilnejšia ekonomika, ale toto je všetko, môže zlomiť väzy. A tam je nespokojnosť. Keď si pozriete Francúzsko, tam to horí už 2 roky pomaly. Keď si zoberiete Taliansko, tam skladali nádej v novú premiérku a vidíte, čo sa tam deje. Keď si zoberiete Rakúsko, Rakúsko je také akože tichučké, ale na poslednom proteste, lebo som sa rozprával s rakúskou konzulkou, a tá mi povedala, že tam bolo 500 tisíc ľudí. A to už je iné číslo ako u nás, keď príde u vás 100 tisíc a u nás, ja neviem, v Bratislave sme mali 17. novembra, keď som robil protest na Šafarikovom námestí, tak tam bolo okolo 40 tisíc ľudí, čo je na Bratislavu celkom slušné číslo, ale tá Európa sa pomalinky zobudza a myslím si, že najviac v Európe zlomí väzy ten BRICS, ktorý na budúci rok preberá Ruská federácia a vstupujú do nej nové krajiny a keď začnú tadiaľ prúdiť všetky obchody a nebude samozrejme posilňovať dolar, ale bude upadať, tak sa to samozrejme stiahne so sebou aj Európu. Ešte dobre, že ste vy nestúpili a nepristúpili na euro. Máte svoju krásnu českú korunu a my neviem, jak si urobíme svoju slovenskú, ale všetko nejakým spôsobom ide. A potom ja myslím, že prelomový rok po týchto, keby sa ešte v Polsku to podarilo a po tých prejavoch nespokojnosti v tých ďalších európskych krajinách, tak a rozbehnutí sa BRICSu, tak ja si myslím, že Európska únia ako taká celkovo dostane, prestáva mať zmysel a mnohí ľudia mi argumentujú, ale moja rodina robí v Nemecku, moja rodina robí v Rakúsku, ďalší sú tam, deti chodia do škôl tam, no hovorím, a čo myslíte, že do tých škôl ich nepustia? Však to je všetko len vec dohovod. Takú lacnú pracovnú silu, ako my dodávame západným krajinám, Slováci, Češi a ďalší Ukrajinci a neviem, do Poliaci, tak takú v Nemecku nemajú. A tí Nemci už nie sú zvyknutí tak tie manuálne práce vykonávať. A pre nich nie je posila Turek alebo nejaký Arab alebo Moslim, lebo tí pracujú toľko, koľko musia. Môj syn tam žil, aj študoval a hovorí, že oni musia mať odpracovaný určitý počet dní, dajme tomu 180, keď ich má odpracovaný, potom môže žiť z systému sociálneho. Narobí si 6-7 detí a jak u nás, ja môžem to kľudne povedať aj u vás, ale u nás je viac tých Romov, jak Romovia, vycúciavajú sociálny systém. A potom, keď im to obdobie končí, tak znova sa zamestnajú na nejaký čas a znova potom prestanú robiť. Čiže to nie sú také klasické pracovné síly, ak sme my, že keď začneme nejakú prácu robiť, tak urobíme dôsledne, zaškolíme sa, vylepšujeme pane Marčeku, ja by sa... zdokonalujeme sa a toto im tí imigranti neprinesú. Ja bych sa ale přece jenom vrátil z té Evropy trochu k těm volbám. Protože tady se dějí věci. Premiér, já doufám taky, že bude premiér, Fico prohlásil, že pokud se stane premiérem před volbami, takže nebude dodávat Ukrajině zbraně, ale humanitární pomoc, jako to dělá Rakousko. A to a já to jenom připomínám, protože dneska jsem se dočetl, že paní prezidentka Čaputová pozastavila
vývoz zbraní a systému na Ukrajinu. Takže ty volby už přece jenom i mají tuhletu výhodu. A další věc, otázka na vás, tady politologové předpokládají, aby si pan Fico v podstatě připoutal, zavázal pana Pellegriniho, takže mu nabídne předsedu Slovenské národní rady, což je vysoká ústavní funkce. Myslíte si, že to tak dopadne? No, začnem teda na touto druhou otázkou. Já si myslím, že pan Pellegrini hraje na jednu jedinou věc, a to je čím lepší pozíciu vydobiť pre seba, a pre něho už asi nie je nič lepšie, a na ktorú už aj vykonával, a to je premiér. A ja som presvedčený o tom, že pán Fico, predseda Smeru, mu tento post v žiadnom prípade nedá. A silne pochybujem, že by mu tento post prislúbil aj pán Šimečka, lebo ten po ničom inom netúži, ako byť premiérom. A Pellegrini môže operovať tým, že on to už robil a je šikovný, ale ja osobne by som mu ani v prípade Roberta Fica, ani v prípade Šimečku neveril a myslím, že Šimečka sám za seba nerozhoduje. O Šimečkových krokoch rozhoduje tam tá ambasáda z tej krajiny spoza oceána. Takže vlastne bude musieť Šimečka urobiť to, čo mu povedia, ale s týmto by asi veľmi ťažko súhlasili aj za oceánom. A čo sa týka tej pani prezidentky to a s tými vlastnými zbraní, ja som bol tiež v šoku, keď mi ráno o 7.15 moji priatelia z Ruska zaslali článok od neviem, z ktorého to bolo ruského, či to bolo z TASu, alebo proste z jakého spravodajstva, kde už písali v ranných hodinách, že Zuzana Čaputová pozastavila vývoz zbraní. Áno, áno. Takže až v našich médiách som to postrehol asi o hodinu alebo dve hodiny neskôr, že toto vyhlásenie Zuzany Čaputovej pustili verejnosti. A to môže znamenať len dve veci. Určite nikto z tých politikov, poviem to veľmi slušne teraz, ktorí páchali nejakú trestnú činnosť alebo vlastizradu, nie je moc začený a preto všetko robili to, aby Fico nevyhral voľby a Smer a opozícia. Ale keďže situácia, že napriek zásahom, či to bol SED alebo porucha v systéme, nepodarilo sa im zraziť tie percenta Smeru natoľko, aby mohlo progresívne Slovensko, napriek tomu, že dostalo 60 000 hlasov zo zahraničia, aby mohol byť premiérom Šimečka. A tu zvažujem, že či sa ona natoľko zlakla a urobila tento krok, lebo vie, že toto prvé urobí Robert Fico, aj to povedal. Ano. Povedal, že uzavrie hranice s Maďarskom, aby nemohli imigranti k nám prebehať. Po druhé sa zastaví samozrejme to vydávanie tých preukazov, to Fico síce nepovedal, ale to povedal, keď robil tú tlačovku pred úradom vlády, čo mal konflikt s Matovičom. A tretie, čo je viac než isté, že začne stíhať, nie stíhať, povedal, že zruší, alebo teda odvolá nejakým spôsobom, ktorý bude možný, legálny, špeciálneho prokurátora Lipšica a policajného prezidenta Harbana. Čiže ich nič dobre nečaká a okrem toho to môže znamenáť ešte aj jedno, že niečo sa deje v tej globálnej politike a Čaputová vykonáva, podľa môjho názoru, zase to zopakujem, iba príkazy, tie, ktoré dostáva z americkej ambasády napriamo, že čo má urobiť. A ak prišlo k nejakej internej dohode, ktorá samozrejme nikdy nebude kolovať éterom,
a v žiadne média to nebudú vedieť skôr, než to vyhlási napríklad prezidentka Slovenskej republiky, že zbranie sa nebudú už posielať na Ukrajinu, lebo však tam aj v Amerike je veľká nespokojnosť, že sa posielajú zbranie v Nemecku, Francúzsku, vo všetkých aj západných krajinách je nespokojnosť, stojí to kopu peňazí. A pritom som presvedčený, že polovica tých zbraní, ktoré idú na Ukrajinu, je vykšeftená a ukrajinskí politici a tí politici z tých krajín, ktorí tie peniaze alebo tie zbranie tam dodávajú, tak tie zisky z toho biznisu si vlastne podelia. To je zase len môj názor a ja ho môžem povedať, lebo som slobodný občan a žijem v tzv. Slobodnej demokratickej Slovenskej republike, čo si celkom nemyslím. A preto som veľmi opatrný, alebo Európskej únii, kde by mala demokracia víťaziť. Takže nezdá sa mi to, musí tam byť nejaký, nazvime to úplne ľudovo, zásah z hora alebo z neba. Ale pokakali sa, keď už Čaputová toto povedala, že zbranie sa nebudú posielať, tak to asi nečakal ani najväčší optimista, lebo Robert Fico ešte neprevzal moc v štáte. To znamená, že urobila urýchlený krok, to, čo by bol urobil Robo Fico ako premiér, ja neviem, o 2 týždne, alebo odkedy začne fungovať vláda. Tak takéto sú moje názory na tieto veci, čo ste sa pýtal. Tak další... Ak som na niečo zabudol, pripomeňte mi. Ne, v pořádku. Další vec, diskutuje se ve slovenském prostředí v tisku nad to, co jste vzpomínal, především nad ministerstvem vnitra. Máte nějaké náznaky, nebo profláklo se to už do novin a na veřejnost, koho by Robert Fico rád viděl nebo koho by chtěl ustanovit jako ministra vnitra, protože s tím byly problémy za minulých vlád, od Matoviče přes Hegera i přes toho posledního Orlora, tak už nějak něco problesklo, že to je velmi významná funkce, stejně jako u nás. Ano, tím třeba stále zabudat, že se tvorí koalícia, to znamená, že Roberta Fica bude veľký tlak na silové rezorty. Áno. Silové rezorty je obrana a vnútro. Ja niečo už viem, ale vzhľadom tomu, aby som niečo nepokazil alebo neprezradil, nebudem hovoriť žiadne mená, ale poviem to takto, že Smer bude musieť urobiť v nejakom silovom rezorte ústupok Hlasu Pellegriniho. A či to bude ministerstvo obrany alebo ministerstvo vnútra, pre ktoré sa dohodnú, neviem, ale myslím si, že v tejto dobe to závisí na tých dvoch pánov, ako si rozdelia tieto dve, podľa mňa veľmi dôležité ministerstva, ale aj tak tá partia, či Hlasu alebo Smeru, sa veľmi dobre pozná. Robili roky, rokúce spolu. To nie sú amatéri z ulice, ktorí včera založili stranu a dnes si idú deliť funkcie, ktoré predtým nikdy nevykonávali alebo nepoznajú ich dobre. A jedno ministerstvo si zoberie Smer, jedno ministerstvo si zoberie Hlas. Ja aj viem, kto má ktoré, ak je to pravda. Lebo zase hovorím len brabci čvirikali. A potom budú ešte dôležité... Ešte bude tá trojpísmenková služba, veľmi dôležitá SIS. Áno. No. A pokiaľ, lebo tam ešte nie je na 100% jasné, či pôjdu len v trojke alebo štyrke, štvorkoalícii. Mm-hmm. Ak pôjdu v štvorkoalícii, tak treba rátať aj s tým, že niečo budú musieť dať aj kresťansko-demokratickému hnutiu. Hoci zase to poviem veľmi šalamúnsky, že ja by som si nechal trojkoalíciu, rozdelil by som tie posty podľa dohody, ak sa dohodneme, ministerstva, a KDH by som si nechal ako poistku, kde by sme sa vopred dohodli, čo budú mať za to, aby boli ústavné zákony aj, alebo proste nejakú zodpovednosť na vládnutí, to nazvíme, hej.
Ale zase, keď budú mať komplet silnú štyrku, tak keď je štyrka, tak fakt by sa nemali báť nejakého rozpadu. A keď by náhodou prišlo k rozpadu, tak ja to nechcem rozvíjať až do týchto myšlienok, ale stať sa môže všetko. Dokonca si myslím, že keby Pellegrini bol moc tvrdohlavý a ja neviem, niekto by zlý, lebo ono ani ideálne nie je ani to, že SNS, viete, ak dopadlo, že vlastne na kandidátku SNS išli politici, okrem tých, ktorí sú členovia Slovenskej národnej strany, išli tam aj nie straníci SNS, ale predsedovia iných strán, ako bol Taraba, s Kufovcami dvomi, otec a syn. Potom tam išiel Radačovský, to je ďalšia, ten europoslanec, ktorý má svoju stranu Patriot. Potom tam išiel Rudo Huliak, ktorý má svoju stranu Národnú koalíciu s Peťom Kotlárom, ale ten je zase v jednom alternatívnom médiu, televízia Slovan. Tak tá Martinka, čo vedľa mňa sedela 4 roky v parlamente, moja veľmi dobrá kamarátka, aj Peťo Kotlár, tak tí tam išli ako tiež sú ako nezávislí na tejto kandidátke. A nakoniec SNS získalo 10 mandátov, ale z tých 10 mandátov je iba jeden SNS, a to je predseda Andrej Danko. Ostatní všetci 9 sú na kandidátke SNS a prekružkovali sa napríklad zo 150. miesta Huliak, Peťo Kotlár, ten, ktorý bol v tej televízii s Martinou Šimkovičovou, ten sa zo 130. miesta prekružkoval. A tak proste tí straníci, ktorí boli na tých popredných miestach, SNS sa tam nedostali. A zvalcovali ich práve, čo je síce krásne, že sa pospájali pronárodné strany v jednu, ale neviem, či by som to neurobil tak, že by mali aj vstúpiť. No, je to veľmi ťažká otázka, asi by s tým nesúhlasili, ale ja môžem povedať, že vďaka týmto mimo SNS, mimo partajníkom, sa SNS vlastne dostalo do Národnej rady. Ale to môže byť aj v budúcnosti teoretický problém. Ale a keď zoberete, že... No, áno. Pan Danko už prohlásil, že podpoří Roberta Fica a že bude do koalice. Áno, to všetko, oni už to majú, tú dohodu, všetko aj tam vstúpia. Ja hovorím o budúcnosti. Áno, ja viem. Lebo keď nie ste, tak poviem, no dobre, ja za toto zahlasujem, ale chcem toto a toto. A ten druhý povie, no keď ty chceš toto a to, ja chcem toto a toto. Ja len hovorím, že môže sa to stať. Môže, áno, môže. Takže chcem upozorniť na to, mojím želaním je, aby táto koalícia sa v prvom rade dohodla. Keď sa dohodne, majú obrovskú silu, obrovský mandát na riešenie najvážnejších problémov, lebo mali by aj ústavnú väčšinu a vtedy by mohli konečne na Slovensku urobiť rázny poriadok. Ja nechcem hovoriť o stíňaní hlav ani zatváraní ľudí, ale nech sú všetci tí, ktorí konali proti republike, proti Slovenskej republike a proti národu, tí, ktorí nútili ako idiot Matelko 3 600 000 ľudí za jeden víkend zaočkovať, kde sa najviac mohli nakaziť. A na jeho momkách, jeho testery sa dodávali všetkým momkám a zarábal na tom nehorazné peniaze. To všetko sa hovorí v národe a vie sa o tom. Tak potom my musíme proste dosiahnuť to, aby táto koalícia bola jednotná, držala sa, nezačala sa hádať o posty, jak si Pele hovorí, alebo Pellegrini hovorí, že on je drahá nevesta, alebo teda keď to on nehovorí, tak to hovoria o ňom a jemu to lichotí. Áno, to nazvali novináři, že je veľmi drahá nevesta, áno.
Áno, a bol aj tak krásne odfotený v ženských šatách a tak, takže bolo to veľmi milé, neviem, či ste mali možnosť to vidieť, ale na tých Facebookoch to lieta. Takže toto sú všetko tie veci, ktorým musí Slovensko prejsť, a keď sa tie dohody urobia, ja nechcem povedať, že horúce hlavy a tak, lebo tu je jedna nevyvratiteľná záležitosť, že najlepší aparát zo všetkých politických strán na Slovensku má Smer sociálna demokracia. Má poprvé najväčšiu členskú základňu, cez 500 tisíc alebo ešte viac. Po druhé, má najväčší počet odborníkov, ktorí sú schopní vykonávať funkcie v rôznych rezortoch a na rôznych úradoch. A po tretie, je tam aj tá dôvera, aj to smerovanie je správne. Čiže ja som prvýkrát v živote volil Smer, lebo vždy som mal svoju politickú stranu, ale ja som spokojný s tým hlasom. A ešte viac som spokojný, že vypadli také strany, jak je Smerodina a Republika. Ešte tak trošičku v kútiku som dúfal, že aj Saska vypadne Sulíková. A tá sa ozaj potácala na hranici zvoliteľnosti. A len tak sa tam dostala. No ale tak to asi chcel osud, ale nemôžeme chcieť všetko naraz. Ja si myslím, že za toto volebné obdobie, keď sa to poriadne zloží, keď sa dohodnú a keď sa už prestanú baviť o tom, kto čo ešte dosiahne, to bude ešte chvíľku trvať, aby obsadili všetky funkcie, ktoré sa dajú obsadiť na celom území Slovenskej republiky aj v zahraničí, tak potom už treba pracovať a konečne začať pracovať pre národ, začať pracovať pre ľudí, aby nemali tú katastrofálnu ekonomickú situáciu, aby mohli dôstojne žiť, aby mohli vyžiť z tých dôchodkov, aby boli rodinné príspevky pre mladé rodiny. Však mladá rodina si už dokonca nemôže u nás zobrať ani úver, pretože ich platy, alebo platom muža, keďže žena má deti a musí sa starať na materskej a tie rodinné prídavky nie sú až také obrovské, tak si zoberte, že mladá rodina môže v súčasnej dobe ísť bývať do podnajmu jedine, keď chce byť sama, osamostnitá, alebo im musia pomôcť, inak to nezvládnu. Ja si pamätám socialistické časy, keď za 20 tisíc ste dostal družstevný byt a mohli ste začať a splatili ste tú požičku, keď ste boli normálne a dobre pracovali, tak za nejakých 10 rokov ste ju mohli mať splatenú. Ale dnes mladá rodina, keď si chce zobrať akýkoľvek primeraný byt k počtu rodiny, čiže dajme tomu otec, matka a dve deti, tak to podľa mňa budú mať čo robiť, aby to splatili do konca života. A už to začína mať ten americký trend toho najdemokratickejšieho štátu, že požičky už dedia aj deti, chápete? Áno, presne, áno. A tam sa pomalinky dopracovávame. Zdravotníctvo platené, a nehorázne platené a ešte k tomu aj nekvalitné. Ešte šťastie, že u vás v Čechách mnohí ľudia mi hovoria, že tam boli na zakroku sú ďaleko kvalitnejšie nemocnice, ale to je aj tým, že majú lepšie platy ako u nás a mnohí naši lekári odchádzajú a prichádzajú ukrajinskí, ja nehovorím, že sú lepší alebo horší, ale je tam jazyková bariéra. Áno. A proste u nás je všetko, dá sa povedať, toto, čo tu nechala Matovičová, Hegerová a Odorová vláda za tých 3,5 roka, to sa dá povedať, že to je Sodoma a Gomora. To je jedna katastrofa. A vôbec nezávidím tejto koalícii na čele s Robertom Ficom tú prácu, ktorá ich čaká, a začať splácať alebo zmenšovať alebo zastaviť tú zadlženosť Slovenska. Ale to nie je robota na 4 roky, ale to je robota aspoň na 3 volebné obdobia. Takže ja neviem, či si na to vôbec trúfnu a či tento národ zase mu našemu troška média nevymijú mozgy na nejaký čas a neurobia zase z Fica nejakého zlodeja a mafiána. Ale inak neviem, či ste si všimli výrok Veroniky Remišovej podpredsedničky vlády, čo bola pre financie a teraz je v jednej partii, s kým to je, bože, to je
tuším, s progresivcami alebo s Sulíkovcami, neviem ani, ale je v parlamente, keď povedala, že už teraz sa pripravila, ja už z Matovičovie, už viem, áno, Igoriu Matoviču zobral, Olano, áno. Že už sa pripravujeme teraz na to, že aby sme vypísali referendum o predčasných voľbách. Ešte ani nezačali robiť a už chce pani Královna IQ vypisovať referenda. Takže to je fakt len na zasmiate. Ale nie je to na smiech, ale je to skôr do plaču. Každopádne v Polsku budú také brzo voľby a má tam našlápnuto ty konzervativci aspoň podle těch předpovědí, že porazí toho Donalda Tuska, to samý svobodní v Rakousku, takže to vypadá, že se nejenom obnoví vážnost a důležitost Vyšegrádské čtyřky, ale která byla pro Evropskou unii velice nebezpečná, proto dělali všechno pro to, aby to rozbili. A co říkáte na to, teďka přes přestávkou to můžeme ještě říct, stihneme to, že jediným ostrůvkem liberálů a liberální demokracie a tvrdě probruselský a prospojený proamerický bude Česká republika. Jako jediný no, tak, já jsem to na začátku povedal, že to je chore. Ano. To, co se k vám dostalo k moci od Fialu po Petra Pavla, to je prostě jedna živá katastrofa. Je, ano. Ten člověk, to je měňavka, ktorý sa zmení zo komunistu, socialistu, demokrata, fašistu, naťáka až po fašistu a prezidenta Českej republiky. Ja ho nechcem nejak, je to váš prezident, vami zvolený, ale tiež mám silné pochybnosti, že bol legálne zvolený a že, ale nechcem vám zasahovať do volieb, nemám na to právo, ale zase myslieť si môžem. Podľa Česne, mňa tak. Väčšia katastrofa ani Českú republiku nemohla postihnúť, ako nás postihla Matovičová vláda so Zuzanou Čaputovou, tak vás vláda Fialu s Petrom Pavlom. Ale vy musíte urobiť to, čo my. Byť nespokojní, ísť do ulic, stále im to ukazovať a hlavne prestať sa báť. Keď sa neprestanete báť, tak nič neurobíte. Ja sám viem, čo to je báť, aké sankcie, represálie a všetko možné, čo proti mne bolo robené. Ale ja neplačem. Ja som to hrdo so stýčenou hlavou znášal a mnohí ľudia, napriek tomu, že som bol v takej situácii, mi pomáhali. Či slovom, či skutkom, proste mi pomáhali. Išli za mňou, prišli na tie námestia, aj keď nie v takom meradle, ale robili sme stále bordel, cirkus a upozorňovali. Veľmi dôležité sú alternatívne médiá. Práve preto hovorím, že robíte hrdinskú prácu, lebo u nás hlavne tie alternatívne médiá prebudili ľudí. Bodaj by vás tam bolo ešte raz toľko a mali ste ešte 10-krát takú počúvanosť, lebo iba tam sa dozviete pravdu v takých médiách, ako ste vy. Tak, a toto by si mal český národ uvedomiť a nebáť sa postaviť tej moci. Aj keď sú teraz aj tá polícia u vás, aj my tu máme 8 000 amerických vojakov a ďalších 10 000 civile. Aj ja niekedy si myslím, že už idem ďaleko za hranicu a neviem, čo ma čaká. Vidím to na mojom bratovi, čo porobili na synovi a ďalších, ale keď sa budeme báť, že aha, tak ja to neurobím, lebo budem mať z toho zle, môžu ma zavrieť, môžu ma zabiť, tak potom nič neurobíte. Tak pane Marčeku, a ja bratovi aj mojim deťom veľmi ospravedlním za všetko. Už máme to dobre dopadne. Po 20. hodine, tak ja si dáme teď přestávku, zůstaňte prosím připojený. A vy, vážení přátelé, už píšete otázky na pana Petra Marčeka na telefon 731 720 756, a ve čtvrt na 9, až se znova s panem Marčekem budeme povídat, tak můžete volat i přímo do vysílání. Takže pane Marčeku, ve čtvrt na 9 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Budem čekat, děkuji pěkně, já se budem těšit. Máme po přestávce a já teď zase volám pana Petra Marčeka, slyšíme se? Ano, pan Kapal, dobrý večer, jsem tu. Ještě jednou dobrý večer. Zdravím posluchačům. Tak pane Marčeku, teď o přestávce jsem se podíval do slovenského tlača a tam jsem se dočetl,
že za prvé Fico říkal, že ty jednání budou velmi těžká a že to asi za 14 dní nestihne. A za druhé Pellegrini, že požaduje premiérské křeslo. Ale říkám, bylo to napsáno na slovenském deníku N, takže nevím, jestli je to správné médium. Deníku N já absolutně neverím. Něco, víte, keby to povedalo, ale tak všetky tie médiá, ktoré sú na Slovensku, tie mainstreamové, v podstate hovoria polopravdy alebo žiadne pravdy, ale ten vývoj tých rokovaní môže byť rôzny. To je to, že ak je to pravda, že Pellegrini požaduje kreslo premiéra, tak potom je to jasné, kto je za ním a kto ho tlačí. Áno. A to by potom by to bolo asi veľmi zlé pre Slovenskú republiku, keby Robert Fico cúvol takému liberálnemu, nechcem ešte použiť to slovo, ale obojživelníkovi to poviem nejak tak slušnejšie. To by viedlo zase do to. To je to, čo som nechcel o tom rozprávať v tej prvej polovici, že aj taký variant môže byť, že potom Robert Fico a Smer z toho vycúva, čo by bolo asi to najhoršie, lebo ja si už neviem dosť dobre predstaviť, že by teraz vládu zostavoval progresívne Slovensko a Hlas s Saskou a dajme tomu z KDH, tak to by znamenalo pre Slovensko a slovenský národ zase ďalšie. No ja počítam, že tie predčasné voľby by boli veľmi rýchlo, ale zase na druhej strane hovorím, že peniaze dokážu zázraky a dokázali by nejak utlmiť tie emócie a tie spory, ktoré majú, lebo niečo im by hralo dopredu, ale to by bolo už naprosto jasné, s kým sa dohodli a kto je za tým celým, Spojené štáty americké a tlaky z Európskej únie, lebo však ešte ani Fico pomaly nevyhral voľby, ešte nebolo všetko zrátané a už sa triasla celá Európska únia, už práve, britské médiá, nemecké médiá, už všetci nariekali, že jej, Fico vyhrá, to bude katastrofa. To je obrad o 180 stupňov. Áno, je, ale taký, ktorý by vyhovoval slovenskému ľudu a celej Európe a nie týmto podvodníkom, ktorí by mali nastúpiť. A každopádne budeme doufat, že Robert Fico to ustojí a že nejak toho, pokud to je pravda, znova říkám, jsem to včetl na deníku N, takže to dopadne dobře. Tak a teďka jdeme na otázky posluchačů. První SMSka. Dobrý večer, pánové. K výsledku slovenských voleb se dá už jen dodat. Otázka. Co jako čekali? Poslanec Koten v nedělní partii na Prvně napravil za celou naši politickou reprezentaci to, že Ficovi nikdo nepogratuloval, což je ostuda, a i já sám cítím povinnost se omluvit Slovákům za tu bandu diletantů, co nám tady vládnou. Teď jen doufat, aby bohatá nevěsta, jak řekl ex-prezident Zeman o Pellegrinim, nedostala kamenem do hlavy a Hlas nešel nakonec s progresivisty. Koalice bez Směru by však potřebovala KDH, ale to by je podle slovenského politologa Michelka zničilo. A dnes jsem četl na Telegramu, kde předseda Majersky prohlásil, že půjdou do opozice. Co si o tom myslíte? Zdraví Jiří, Oborný, SPD, Teplice, Třebíč, pardon. Tak no, to je to, o tom jsme se teďka hovořili celou tu dobu. Áno, celý čas sme o tom rozprávali a to je fakt, že ani český prezident, ani premiér Fiala Ficovi nezagratulovali, čo je hanbou pre Českú republiku, ale nie pre národ český, ale pre tú vládu a pre tých, ktorých je to psov povinnosťou, aby bratskému národu bez ohľadu na to, či získa opozičná alebo koaličná strana, alebo lavica, alebo pravica, vyhrá voľby, tak je povinnosťou im zagratulovať. A čo sa týka toho KDH, no KDH podľa mňa bude veľmi rozhodujúce v tomto. Je možné, že sa pridá k ním, ale zase je to, viete, to je, mne to prípada na, ako na jednom
veľkom medzinárodnom trhu. Lebo opozícia mala za úlohu vyhrať voľby a zlepšiť postavenie Slovenska, situáciu ekonomickú na Slovensku, zlepšiť zdravotníctvo, školstvo, súdnictvo. A toto všetko sa práve nestane tým, že KDA by išlo, nedaj Bože, s Pellegrinim a s PSK. To by, ja proste si to viem predstaviť, ale to aj rozmýšľam, že či by som ja ešte mohol vôbec zostať na Slovensku, keby sa také niečo stalo, lebo toto bola pre mňa taká posledná nádej, že vydržal som dosť rokov, aj celá moja rodina a teraz ešte prežíva takýto teror ďalšie roky, tak no nič, tak museli, človek sa nesmie nikdy vzdať, ani keď je najhoršie, takže museli by sme asi v tom boji pokračovať, ale myslím, že už by musel byť ten boj o mnoho tvrdší a nech by tam vydržala táto zvláštna koalícia PS, Hlas, ja neviem, SaS a tieto, tak po roku my by sme to nejak prežili, aj ten Smer by to nejak prežil, aj tá Slovenská národná strana by to nejak prežila, ale to už by som ja fakt vyšiel aj s tou mojou stranou, ktorá sa volá Jednotní Slovania, to už som spomínal aj minulom, ale to už by sme sa doslovne ľudovo povedané nekašľali. Ja už by som určite robil všetko, aj dennodenné protesty na námestiach a pred úradom vlády, lebo toto by sa mi zdalo ako posledná fáza likvidácie právneho štátu a nejakej možnej vidiny záchrany rodín na Slovensku, spravodlivosti a proste fakt si to neviem ani predstaviť. Tak ono je naprosto zřejmé, na kterou hranu, na kterou stranu N tluče, že jo, co to je za deník, víme. Nicméně já už jsem to zaregistroval už dřív a jenom doufám a přejeme všichni Robertu Ficovi, aby to ustál a aby s tím Pellegrinim se nějakým způsobem dohodl, ale aby si podržel toho premiéra. A co se týče toho gratulování, ano, naši vládní představitelé nepogratulovali slovenskému vítězi voleb. Udělal to v televizi Radek Koten, u mě v rádiu to udělal hned po volbách Jiří Kobza. Takže a mám dojem, že se k tomu přidal i pogratuloval i Tomio Okamura, ale to jsou opoziční poslanci. Ano. Ale vládní, a je to strašná ostuda, vládní představitelé to neudělali. Já se za ně stydím, nejsou to moji představitelé, není to můj prezident. Vy za to nemůžete jednoznačně, ani český národ, ani no vy vůbec už ne, lebo však vy robíte všechno pro to, aby sa situácia zlepšila, ako tieto alternatívne médiá, ale pre nich je to hanba. Ešte sa vrátim troška k tým voľbám, vráťme sa k tomu, lebo nahlas rozmýšľam, že čo by sa mohlo stať. No ak by toto urobil Pellegrini, tak poprvé strana hlas SD, sociálna demokracia, to by boli jej posledné voľby, podľa mňa. Áno, konec. To isté podľa mňa by potom padlo aj na hlavu KDH, kde už kňazi sa búria. Už som videl listy, kde vyzývajú predsedu KDH, aby nešiel do... Kde by niekto vysvetlí, ako môže ísť kresťansko-demokratické hnutie veriaci s politickou stranou, ktorá otvorene podporuje LGBTI, sobáši jedného pohlavia a ďalšie iné zvrhlosti. Rozumiete? No. Pohlavia 76 alebo 67 pohlaví. Však to je chore. Tá gender teória celá. A toto, keď urobí KDH, tak zase na dve volebné obdobia minimálne skončí a možno, že by to bola jej pohreb. A v Sasky tiež. Takže ak to urobia, tak niektorí za ten rok, dva odporu zaplačeme. Možno aj životom doplatíme, ale vzdať sa určite nevzdáme a takto by mali rozmýšľať aj ľudia v Čechách. Ale pevne verím, že sa to nestane, lebo vidím tie tlaky aj na to KDH, aj niektorých ľudí tam poznám, sú to rozumní ľudia, nie je možné,
aby všetci pozerali len na to, aké výhody z toho budú mať, tak potom o čom je tá politika? O tom, kde dostanem lepšie posty? Doslovne mi to tak pripadá, že títo ľudia za každých okolností sa chcú dostať k moci len preto, aby mohli uvrhnúť slovenský národ do ďalších dní, týždňov a mesiacov do poroby. Ešte väčšie, aké sú, aké žijú. A potom ja si myslím, že sa ani nebudú môcť čudovať, keď sa naozaj prejde od tých kľúčov odbytov po tie francúzske kľúče a možno ešte aj tvrdšie presvedčovacie metódy, ako sú francúzske kľúče. Tak máme tady první telefoná, tak ho beru. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím Svobodné rádio, zdravím pana Kapala a vašeho hosta pana Marčeka. A dobrý večer. Chtěl bych v prvé řadě poblahopřát za toho našeho nagelovaného hradního maňáska s IQ 107, který neví, co se sluší a patří, a hlavně bratrům. Takže přijměte gratulaci k volbám. A chtěl bych jedno. Sledoval jsem vaše volby velice intenzivně na YouTube a sledoval jsem ten deník, ten totální žumpa. Seděl tam Šimečka, seděl tam náš Taberi, asi žít Taberi si myslím, že to je. Jo? A seděl tam šéfredaktor deníku N, a seděl tam nějaký Vašečka, no a starý Šimečka, jo. No, kdybyste viděli ty jejich protáhlý ksichty, když to sledovali, že jim ten podvod nějak nevychází, jo, a že právě pan Fico a Smer takhle vítězí na to, tak já bych nevěšel hlavu. Na druhou stranu ten Vašečka, když viděl, že pan Fico nechce zbrojit, jo, tak kdo bude, co budou dělat zbrojovky v Dubnici nad Váhem a takhle. No je on normální ten člověk? Je on normální? To je otevřené podporování války. No, no, no. Co bude dělat produkce zbrojovek? Jo, tak to je vidět, že mají odbyty a prachy v tom, prachy v posílání na Ukrajinu, darebáci. Jo? Na druhé straně jsem poslouchal pana doktora Baránka, včera, který dával totální kapky Majerskému jako KDH a zhodil právě i tady toho Pellegriniho, co on si myslí jako bohatá nevěsta, když se vyšplhal po Smeru. Jo? A pan Baránek, který říkal, že nebyl nikdy jako podporovatelem Směru a spíš zakládal tady tu KDH, tak dával pěkné kapky tomu Majerskému, jak si vůbec dovolujou. Jak si vůbec dovolujou porušit zásady křesťanství. Jo, že prostě by se dali dohromady se stranou, která podporuje LGBT, když základem křesťanství je muž a žena. Zásadní porušení křesťanských hodnot. No nádherně to podával, jo. Takže děkujeme a musíme končit, aby se dostal na ostatní. Tak mě na to něco, ať mě pan Marček na to řekne. Jasné, poslouchejte, díky. Děkuju, nashledanou. Děkujeme pekně aj za gratulaci. No, ano, absolutně souhlasím so všetkým, čo pán povedal, volající, a osobně jsem přesvědčený o tom, že nie, nesmieme mať skradať dole hlavy. Ono sa to ešte bude určite nejaký čas. Máme ešte nejaké, ja neviem, 10 dní alebo 12 dní, 10 dní. Ale takisto prezidentka by mala akceptovať, keď sa to do 14 dní nedohodne, že ešte by mohla pridať nejakých minimálne 7 dní, lebo keď mal Matovič a všetky vlády predtým 21 dní, tak ja si myslím, že normálne by mohlo byť aj mesiac, ale nech sa stane, ja som dokonca v takej slabšej chvíli som aj pripustil, že sa toto môže stať, aj som si povedal, čo potom, ale jednoznačne mi z toho vyšlo, že keby sa niečo takéto stalo, no nič nemôžeme iné urobiť, len to nás to ešte viac naštvať a ešte viac ukázať svoju nevolu s tým, čo sa deje, aj s tými voľbami, ako
prešli, aký, ako, prečo zase bol systém vypnutý a podobne, aby sa mohli títo naničhodníci znova chopiť moci, tak to už, už nesmieme byť tolerantní k týmto ľuďom. Ani k tomu falšovaniu tých volieb, ani k americkej ambasáde, ani k tým vojakom, ktorí sme tu. Tak my vo veľkom vyženieme Rusov, ktorých nebolo ani v podstate vidieť, potom, jak prišli v 68. na Slovensko, zaliezli do kasárne a sa neukazovali. Boli tu síce, čo sa mi nepáčilo, to je samozrejme, ale pozrite sa, čo robia títo. Tí sa tu premávajú, jak na svojich diaľniciach, z jedného konca republiky na druhú. Manévre v Polsku, manévre v Česku, manévre na Slovensku. To nehovorím o tom, že sme im odovzdali do rúk dve letiská. No. Američanom, nie na to, Američanom. Keď vy vyštartuje odtiaľto prvé lietadlo a hodí nejakú raketu ktoréhokoľvek letiska, či zo Sliaču alebo z Kukine, tak máme zbombardované letiska a celé okolie. Proste my týmto vojnoštváčom nemôžeme dovoliť, aby vládli, tak ako u vás Peter Pavela a váš premiér Fiala, takisto u nás Čaputovej a nedaj Bože, aby sa k moci opäť dostala, alebo teda poprvýkrát dostala strana Progresívne Slovensko a s ňou taký chrapúni, ako je Saska alebo Olano, alebo niektorí z týchto. A KDH, keď z tohoto nevíde, konečne dostalo po dvoch volebných obdobiach zelenú, aby ukázala svoju pravú a dobrú tvár veriaci, ktorí by mali byť riadení pánom, Bohom alebo niekým z hora tam, ja neviem, aby začali pomáhať Slovensku a neškodili mu. A teraz, keď by sa KDH pridalo týmto zločincom, tak potom KDH už by nikdy nemalo byť vôbec v parlamente. My to vydržíme. Ale tie chvíľky v Latunde, keby sa dostali k moci, im veľmi, veľmi, veľmi znepríjemníme. Tu prísahám na všetko, čo mi je vzácne. Máme tady další SMS-ku na toto téma. Dobrý večer, pánové. Právě štu, že Pellegrini se s Ficem zatím nedohodl, protože požaduje vícero ministerstev. Mám obavu, aby Fica neodstavil. Hezky večer, Silvie z Ústí. A mám tady druhou SMS-ku ze Slovenska, která mi tady píše, to je soukromá, já jenom to budu interpretovat, které se píše, že pokud by Pellegrini tuto vládu potopil, takže by se musel ze Slovenska vystěhovat, že by ho lidi chodili mlátit po ulicích. Tak uvidíme, pane. To jsem před chvíličkou povedal troška slušnější formou, to by neprežili, nerozdýchalo by, to... Fakt by museli mať pancierové Mercedesy alebo chodiť v obrnených transportéroch na úrad vlády, lebo ja bývam kúsok odtiaľ, už len ja by som im zo pár mojimi ľuďmi robil zle. To nie je proste, to nemôže byť, takíto zloduchovia sa nemôžu dostať, satanisti sa nemôžu dostať k moci, lebo to sú podporovatelia vojny, všetci vieme, ako tá vojna vznikla, všetci, a vedia to veľmi dobre aj Spojených štátov amerických, vidia to dobre aj v Berlíne, aj v Paríži, aj v Londýne. Takže nech láskavo už nerobia viac zle, lebo tá globálna zmena prichádza. Príde aj s tým BRICSom, aj s ďalšími momentami, keď si prevradne a zvíťazí spravodlivosť nielen na Slovensku, ale v celej Európe. Ja som o tom presvedčený. Proste toto sú možno len nejaké prekaračky, ale ak Pele to takto bude, teda Pellegrini, keď to bude takto naťahovať, tak sa môže stať, že ešte ani sa nevytvorí koalícia a už bude musieť začať chodiť s veľkou ochrankou. Totiž to ľudia veľmi dobre vedia, kde býva. Býva pri Dunaji kúsok v jednom luxusnom byte a neviem, či sa odtiaľ nevysťahuje do tých volieb, kým a potom sa nepresťahuje niekde do nejakého krytu, lebo to taký človek si fakt bude musieť dávať pozor, ktorý zradí svoj národ. Áno, jdeme dál. Pěkný pozdrav panu Kapolovi a panu Marčekovi, kterému moc děkuji za jeho skvělý a nakažlivý optimismus a moc si přeju, ať jeho předpovědi výjdou na 100%.
Děkuji za skvělý pořad a přeji Slovensku šťastné dny, úspěchy a vytrvalost. Bratři Slováci se zdravým rozumem, držte se a nepovolte, píše Marie z východních Čech. Já věřím tomu, že paní Marie, toto jež přejeme my Slovákům. A pane Marčeku, já se domnívám, že tlak lidí na pana Pellegriniho asi bude tak velký, že nakonec se ta koalice přece jenom dá slušná dohromady a že se Slovensko vydá na cestu, dobrou cestou nebo správnou, na tu správnou cestu. Ano, já jsem o tom přesvědčený, pan Kapal, a pevně věřím, že čím viac a čím bude múdrejší Pellegrini, teda v úvodzovkách múdrejší, čím bude viac pažravý a bude chcieť čím viacej ministerstiev alebo moci, tak tým horšie dopadne, pretože Pellegrini bol odjakživa učeň Roberta Fica a ani zďaleka nedosiahol žiadnu úroveň tohto významného svetového štátnika, lebo Fico už naberá také rozmery, že málo kto v Európe, no predstavte si, porovnajte si Fica s Macronom, alebo Fica s belgickým premiérom, ktorý má chlapa za manželku, alebo za nemeckým premiérom. To je proste, to sa nedá zrovnať. A konečne, či u nás, alebo v Čechách, vás to čaká tento boj, čo skoro musia začať vládnuť a prísť k moci ľudia, ktorým v prvom zrade záleží na svojom národe, len slova vašej hymny, kde domov môj voda učí, poučí a tak ďalej, to sú tak krásne slova, alebo na Tatrou sa blízka hromy divo bijú, zastavme ich vrátia, kým sa oni stratia, a tak Slováci ožijú. My si spievajme tú hymnu a tá hymna nás už zobudí. My máme za čo bojovať, históriu, kultúru, tradície. Máme nádherné dve zemi, ktoré ležia vedľa seba a spolu viac dokážeme. Máme ohromné bohatstvo vody, máme nádhernú prírodu, máme šikovných, pracovitých ľudí, ktorí sú technicky vyspelí. My sa nemáme čoho báť. A preto opäť hovorím, že by som bol strašne rád. Ja už som sedel s Ukrajincami. Toto je troška o témy, ale musím to povedať. Na Ukrajine už mi slúbili, že založia stranu Jednotní Slovania. Rozprával som sa so Srbmi, s Bulharmi. V Čechách tiež vyzývam všetkých vlastencov. Nech sa tam nájde jeden človek, už s niektorými rozprávam, ktorý by si tú myšlienku osvojil Jednotní Slovania. A teraz si predstavte, že takéto strany by v jednotlivých slovanských krajinách vzýšli, aby sa pospájali. A našim lídrom, kto má najväčší národ, najbohatší je Rusko, nech sa všetci pokakajú, nie je to úplne jedno, či budú na mňa zúriť, alebo budú ma chcieť nejakým spôsobom zlikvidovať. Ale jedine, keď budeme jednotní Slovania, a je nás 400 miliónov jedine, vtedy budeme silní a dokážeme týchto anglosasov, mizerných, špinavých fašistov celosvetových, iba tak ich zlikvidujeme. A nie, nejaká Amerika nám nemôže stať v ceste, ktorá má nejakú 280 alebo 300 ročnú históriu, ktorá vznikla z toho, že vyvraždili pôvodných obyvateľov, ktorá mala vojnu proti sever proti juhu, pokradli mozgy rôznych krajín, pokupovali si ľudí. A oni nám idú hovoriť o nejakej demokracii, koľko vojen vyvolali, 62, 65, ani si nepamätám, kde je konflikt, tam je Amerika a ešte do toho vťahujú aj NATO. Prečo by sme mali s nimi ísť, prečo by sme mali robiť? My musíme každý bojovať za svoju krajinu, statočne a hrdinsky, nebáť sa, a tí, čo sme správni Slovania, na nás je postavená história. Máme 8000 rokov starú históriu. My sa musíme držať spolu. My musíme zmeniť svet. Od nás to pôjde zo Slovenska. A už to vidí aj Ázia, už to vidí aj Afrika, kto sa pridáva. Arabi, Saudská Arábia, keď sa pridala už k Rusku a ide, je na jeho strane, ani na americký alebo africký kontinent, keď sledujete, čo sa deje. Najväčšia krajina Čína, a tak ďalej. India, všetci postupne sa
pripájajú k myšlienke BRICSu a k Rusku. A my, Slovania, my sa prví by sme tam mali stať vedľa toho Ruska. A prvý brániť slovanstvo, nie dovoliť, aby rozputali vojnu medzi Rusmi a Ukrajincami, chce, aby zobrali Rusku bohatstvo. Nie to, aby sme dovolili rozbiť Jugosláviu, aby sa medzi sebou vraždili bratia Slovania a Američania potom stíhačkami zbombardujú kazetovými bombami bratov Jugoslovanov alebo Srbov. No kde sme? Čo to je? Čo to? A my sa všetci na tom len pozeráme? My sa budeme pozerať na to, čo sa deje? Však to je hrozné. Vstávajme, bratia, ja hovorím, my musíme byť hore hlavami a vyhnať týchto amerických sviniarov, fašistov a nacistov. Prepáč, že som sa rozohnil, ale inak to neurobíme. Len keď budeme držať spolu. Pietá, je to tak. Musíme držať spolu, pretože tady to je staletá snaha zničiť Slovany. Staletá. Máme tady další SMS-ku. Zdravím, pánové. Vždyť členové Hlasu přece dluží panu Ficovi, že jsou v politice. Není možné, že by někteří přešli ke Směru a PS mají moc cizích peněz. Tak se bojím, že budou organizovat masové demonstrace. Děkuji za odpověď, Vašek, ale pane Marčeku, já vemu nejdřív telefon a pak se k té SMS vrátíme, ano? Ano. Tak, slyšíme se? Ne, ono to vypadlo. Takže na tu SMS-ku. Je možné, že budou někteří členové Hlasu přecházet zpátky do Směru, když by pan předseda Pellegrini dělal nějaký brikule? Jsem o tom přesvědčený, ještě raz jsem to na začátku povedal. Ano, ano, já vím. Mám takovou tajnou informaci, že z 18 členů, kteří byli zúčastněni na předsednictve, bolo hlasovanie o tom, že kto by chcel ísť so Smerom a kto s Progresívnym Slovenskom, tak to skončilo zahambujúco pre tú skupinku, ktorá chcela aj, a v ktorej bola aj Pellegrini. 14 bolo za Smer a 4 boli za ak sú moje teda informácie pravdivé, ale čvirikali to vrabce, ktoré to vraj počuli a videli. Takže ja si nemyslím, že až taká katastrofálna situácia je, napriek tomu, že sa teraz takto tuho bijú o tie pozície, posty a ministerstva. Takže no, stále som v tej viere, že tá koalícia sa aj po tých ťažkých rokovaniach zloží. A keď nie, no nech sa rozpadne. Dobre, štyria, nech... Pellegrini dopadne tak, jak dopadol Prochádzka v 2016 roku, keď som bol v parlamente, keď nechceli, aby išla tá strana sieť, keď si to pamätáte, s touto koalíciou, s Ficom a Belom Bugárom a SNS. A jednoducho poslanci odišli od Prochádzku a ostal tam iba so štyrmi, myslím, poslancami a skončil celý. Potom aj tí štyria odišli a Prochádzka skončil mimo parlament, odišiel. Vzdal sa mandátu. Čiže ja hovorím len jednu vec. Nech si pán Pellegrini dáva sakramenský pozor, aby takto nedopadol, aby sa nemusel ešte odsťahovať aj zo Slovenska. Tak a máme tady telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého hosta, pana Marčeka, dobrý večer. Bratře Slované, protože jsme Slované, ano, tak to tady zaznělo. A tam je i ta otázka, jakoby na tohleto slovanství, jo, protože tady nám ničí školství už 30 let, pánové, a ta mládež dnešní je ještě zasažená nějakou digitální stopou a z těch lidí vyrůstají opravdu roboti. A i mi právě líto toho, že až naše generace odejde, jakoby těch, co zažili komunismus, tak bude po všem. To je moje otázka a jinak skvělej pořád, pánové, držím palce, jsme Slované a zde jsme se narodili, zde zemřeme. Dobrou noc. Dobrou noc. Ďakujem pekne, dobrou noc, Frank. No, aj na toto by som mal odpoveď, nie pesimistickú.
všetko stále záleží na nás najstarších, na tých najskúsenejších. My predsa sme už niečo prežili. Pán Kapal, vy máte svoje deti a tak ďalej. Ja, moje okolie, moji priatelia. Ja našťastie mám v okolí medzi priateľmi len ľudia tak zmyšľajúci, ako som ja. Moje deti študovali aj v zahraničí. Môj syn bol, manželka moja bola operná spevačka v Rakúsku, Švajčiarsku, Nemecku, kdekade po svete spievala. Môj syn s ňou chodil po školách, ja som nemohol, lebo by sa bali, že by som emigroval a ostal s nimi tam. Takže nakoniec ma to stalo samozrejme aj manželstvo, boli sme odsudzení dlho, ale to, čo malo by sa stalo, ale vychádzame výborne aj dodnes, ale aj môj syn, aj moja prvá manželka, aj moja druhá polovička, ktorou mám dcerku, tak to sú všetko ľudia, ktorí, dcerka bola v Amerike, bola v Číne, bola v Japonsku, bola v Taliansku, ale prešla ku sveta, aj študovala, aj v Amerike rok, ale má, ostalo v nej to jadro slovenské, lebo na nás, rodičov, záleží, ako si vychováme deti. Nesúhlasím s tým, keď niekto povie, že oni majú počítače, oni majú v škole, áno, v škole idiotizujú deti, alebo poškodili tak silno vzdelanie v školách, že musíme ich sami doučovať, alebo im ukazovať cestu, lebo tie deti to bez nás rodičov nepochopia. A my musíme ešte, pokiaľ vládzeme, zastaviť túto likvidáciu štátnosti a národnosti a musíme zmeniť školstvo, tak ale tu sa už netreba hrať na pazulky. Tu sa však to príde, alebo očakávať, že sa to samo spraví. Nič sa samo nespraví. Keď to neurobíme my, tak za nás to už nikto nespraví a tá, potom sa stane to, že tá najmladšia generácia už úplne otupie, už jej bude jedno, či je zo Slovenska alebo kde, lebo budeme európsky. Už je jedno, však všimnite si, koľko cudzích jazykov sa namontovalo do češtiny, teda cudzích slov do češtiny alebo do slovenčiny. U nás je úplne bežné OK, alebo Santa Claus, alebo klikni na to, proste milión rôznych anglických termínov, ktoré sa bežne používajú v praxi, ale to sa mnohé slova a slovička sa dajú použiť v našom rodnom jazyku, českom alebo slovenskom. Čiže to sú základné veci. A dieťa, moje dieťa, už som teraz spomínal v tejto reakcii, keď mi raz povedalo, že ona bude voliť Čaputovú, tak som jej povedal, a choď vám to, doslovne som povedal, vtedy nepekne vypadni, aj so svojím slnečkárskym idiotom, kým sa nenaučíš, preštuduj si všetky materiály, ktoré, bolo to kruté, čo som povedal, ktoré ti pošlem teraz o pani prezidentke Čaputovej, kde bola vyškolená, kto ju zaškolil a čo bolo cieľom toho všetkého, ale dnes moja dcera stojí pri mne aj s mojím synom a chodí do televízie Sloman, alebo proste majú také isté názory ako my všetci, ktorí sme vlastenci. My musíme v deťoch vychovať vlastenectvo, vypestovať, lebo keď ho nebudú mať, tak ľahko podľahnú počítačom to, čo sa dočítajú na rôznych stránkach, to, čo ich oblbujú v školách, je to v prvom rade naša zodpovednosť. My, keď vychovávame dobre naše deti, tak naše deti budú dobre vychovávať svoje deti, lebo ja mám aj troch vnúkov a jednu vnúčku, ja to všetko vidím, ako sa to poberá akým správnym smerom, ale to je naša robota. Keď to nerobí za náš štát, tak si to musíme robiť sami. Keď si to nebudeme robiť sami, tak potom zabudneme na to, že o 50 rokov bude existovať nejaké Česko alebo Slovensko. Budeme možno nejakou islamskou kolóniou. Tak, ako je to, chodte sa pozrieť do Anglicka, to je najlepší príklad. Primátor Londýna, Pakistanec a premiér je Ind. To chceme na Slovensku a v Čechách, v tak krásnych malebných krajinách, s takými krásnymi jazykami, ako máme český a slovenský. Sme Slovania, všade okolo máme Slovanov, či sú to Poliaci, či sú to Srbi, či sú to Bulhari, či sú to Rusi, Ukrajinci, alebo Bielorusi. Tieto masy
dobrých, statočných, pracovitých ľudí a múdrych sa musia spojiť, lebo inak nás rozštvrtia na kúsočky, vymelú nám mozgy a o 3 generácie, už ani neviem, či bude, či si niekto spomenie, alebo o 4 generácie, že bolo nejaké Slovensko, možno v učebniciach to bude pár riadkami napísané, ale bude nejaký veľký európsky štát, alebo neviem aký, neviem, čo bude o 3-4 generácie, o 300 rokov. Ale na toto musíme mysleť. A my sme zodpovední aj za to, kde sa dostalo Česko a Slovensko. My sme urobili málo na to, aby sme to zastavili skôr pred 30 alebo 50 rokmi, lebo táto vojna proti Slovanom nie je otázka posledného 5 ročia alebo 10 ročia alebo 30 ročia. Dobre to povedal pán Kapal, to už je staročie, čo idú proti ním. A čo povedal Bismarck? Povedal jednu vec, Slovanov porazí len Slovan. A toto oni robia, rozošľávajú Slovanov proti sebe. A my mnohí, nehovorím o nás, čo tu sedíme a počúvame a hovoríme, ale mnohí Slovania sa nechajú buď kúpiť, alebo vymleť si mozgy a bojujú Slovan proti Slovanovi. To nesmie byť. Toto si musíme uvedomiť a všetci musíme robiť všetko preto, aby sme si dobre prečítali spätne históriu naše krásne knihy poetov, hudobné skladby, ktoré sú ľudové hudby si púšťali. V nás sa musí zobudiť vlastenectvo, emócie, láska k vlasti, svojej vlasti. A nie, ja som Európan, no som Európan, ale v prvom rade som Slovák. Potom som Slován, až potom som Európa. Víte, pane Marčeku, ono, protože musíme dneska končit hned v 9 hodin, protože hned za námi je další živý pořad s hostem, takže nemůžeme prodlužovat. Takže mě by zajímalo ještě na závěr vaši prognózu. Jo? Vracím se k těm volbám, protože na to pořád musím myslet a moc držím palce Slovákům, aby se to podařilo Ficovi. Takže myslíte si, že to skutečně ten Fico s tím Pellegrinim uhraje tak, aby to bylo pro dobro Slovenska, anebo se to všechno otočí, rozbije a bude tam chaos a bude tam předčasné volby a nakonec já nevím, co by se tam z toho stalo? No, tak tím, že už možno nie som prvýkrát u vás, aj ten pán pred chvíľočkou to naznačil, že má radi počúvajú tie moje optimistické reči, tak v prvom rade som optimista. V druhom rade som Slovák. V treťom rade som vlastenec. Potom som Slován, nech to akokoľvek odôvodním. Pevne verím, že tak vyspelý, zrelý a múdry politik, ako je Robert Fico, dokáže túto ťažkú situáciu zvládnuť, lebo ja to chápem, že ťažko sa bojuje Robovi Ficovi s nejakým pre mňa Peter Pellegrini. Mne teraz nejde o to, aké je orientácie, mne ide o to, aký má charakter. A ten, u neho nevidím, že bol nejaký úžasný. Ak to robí len ako hru na to, aby získal čím viacej pozícií a ministerstiev, na to môže doplatiť, lebo ten, kto chce veľa, je chamtivý a pažravý, tak ten môže skončiť veľmi zle a fakt sa môže stať, že skončí zle, rok si ešte dobre dostanú vládnutí druhý, ale potom už skončia na 20% a 80% bude mať tá pronárodná slovanská koalícia. Ale tým, že som optimista, tak hovorím, že pán Fico, Robert Fico to zvládne a zvládne to takisto Smer, zvládne to aj Slovenská národná strana, myslím, že aj v KDH sú rozumní ľudia a nakoniec v tom hlase mnohých z tých poslancov, ktorí sú v Národnej rade novozvolení, osobne sa s nimi poznám a neverím, že títo poslanci by boli všetci schopní ísť proti Ficovi alebo proti pronárodnej vláde alebo proti vláde, ktorá sa orientuje nielen na Západ a Spojené štáty americké, ale že akceptujú aj skvelú politiku Ruskej federácie a politiku, že vážia si náš pôvod, slovanstvo. Takže
To je môj názor, že dobre to dopadne. Ja som aj veriaci, čiže verím, aj zapálim sviečku za slovenský národ nieraz, každú omšu chodím do Marianky, to je putnické miesto a myslím na nás, na náš národ, na naše národy a na hlavne na mier na planete a ten sa dosiahnuť dá iba tým, že sa dokážeme pekne, rozumne s každým dohodnúť a nebudeme súhlasiť s posílaním zbraní do žiadneho ozbrojeného konfliktu. Pane Marčeku, díky za krásná slova na závěr, protože i já, ač nejsem jakoby věřící, já o sobě říkám, že jsem agnostik, nikoliv ateist, ale agnostik, ano. Tak nemám rád zabíjení, nemám rád násilí a je to něco příšerného. Jsem proti každé válce, odsuzoval jsem válku v Zálivu, odsuzoval jsem válku už předtím, jakoukoliv, v Koreji, ve Vietnamu, potom další války. A nemůžu souhlasit ani s tou válkou, co se děje teďka na Ukrajině, protože tam umírají nevinní lidé, oni nic nezavinili. Ano. Umírají lidi, kteří si nic neudělali. A tím, že se jim posílají zbraně, tak se to jenom prohlubuje. Takže díky za ty vaše slova. A plně souhlasím s tím, že v první řadě vy jste Slovák, já jsem Čech, ve druhé řadě jsem Slován a teprve ve třetí řadě jsem Evropan. Krásně řečeno. Takže děkuju moc. A já se zase... Já vám děkuji za pozvání, velmi pěkně a ještě raz berme, nemyslím teraz Boha, hlavně verme v dobro, ano, verme v to, ja vôbec neodsudzujem žiadného neveriaceho, ja odsudzujem tých, ktorí chcú ľuďom druhým robiť zle a chcú vojny a chcú zabíjať. A pevne verím, že to naše vedomie dosiahne. Takže. A ďakujem poslucháčom za pozornosť a vám za pozvanie ešte raz. Pán. Ja ďakujem, že ste si na nás udial čas a ja sa zase za nejaký čas ozvu, pane Marčeku. Přeju vám všechno dobré, ať vám všechno vyjde. A držím palce nejenom vám, ale i Slovákům, aby to opravdu ta vláda byla taková, jak jste si přáli, vy Slováci. Dobrou noc. Děkujeme za krásné želení a dobrou noc prajem. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s skvělým Petrem Marčekem. A protože už na vás čeká Studio Kladno, tak já nebudu ani dávat žádnou hudbu a rovnou to vypnu, aby to mohli převzít, protože tam bude taky živý pořad s hostem. Ode mne je to všechno, já se s vámi loučím a přeji vám, ať se vám další pořady líbí a dobrou noc.